Boh to tak krásne urobil. Najdokonalejšia, najkrajšia nádoba na lásku. To je tvoje srdce. Ženy, čo ste tu. Muž je ten, ktorý sa chce napiť. A čo vypije? Všetko, čo nájde v tvojom srdci. On jak teliatko, vylobe všetko. Keď je tam močovka, vypije močovku. Keď je tam hnojovka, vypije hnojovku. Tvoj muž vypije všetko, tvoj chlapec. Požehnaná to žena a šťastný to muž, keď tam nájde čistú vodu. Ešte raz. Požehnaná to žena a šťastný to muž, ktorý príde k tej žene a napije sa čistej vody. Zapamätajte si jednu vec. Aj keď teraz mi neveríte, ste mladí, ale ak budete starší, poviete, ten farár mal pravdu. Uspokojuje jedine Boh. Všeli, čo som v živote skúsil a odhryzol z hociakej maliny. Môžem vám to potvrdiť. Uspokojuje jedine Boh. Teda ani žena ťa nemôže uspokojiť. Žena len môže vlastniť to, čo uspokojuje. Ona je nádoba a v tej nádobe, ak má Boha, čistú lásku, a ty, keď sa napiješ raz, tak budeš krúžiť kolo tej ženy, ona bude mať 30, 40, 50, 90 rokov a furt kolo nej krúži ten muž. Čo to on tam hľadá? On je smedný a chce sa napiť čistej vody. Boh je ten priťažlivý. V tvojom srdci, milá žena. V tvojom srdci. Ak tam máš hnojovku, vyčist to. A ako to mám vyčistiť, farár? Keď vylieš komplet obsah zle, lebo tam nejakú tekutinu musíš mať. Pust to cez filter. Jaký filter? Nepoškvrnené srdce Panny Márie. Nech ti tam zostane čistá voda. Uspokojuje jedine Boh.